Čauky, čauky, dneska si idem zahrať DBD a urobím na to aj gameplay. Ak sa vám bude video páčiť, no tak musíte dať like a odber, čo máte tuto dole. Takže hlavne to urobte. A dnes na DBD. DBD hovoria, že vraj je hororovka. Sice pre mňa není, ale to nevadí. Sú tam killery, survivory. Survivor musí prežiť pred killerom, to je ten, ktorý zabíja tých survivorov. Survivory musia všetkých 5 generátorov zapnúť. No a není to strašne ľahká hra, a tak začneme najprv survivorom. No dobre. Je tu Blood Web, kde sa mi zdá, si za to dostávaš peniaze. Si pamätám, sa mi zdá. Takže tak. Tu si vyberáš loadout. Ja si rovno aj dám loadout, pretože sa mi hodí, keď som už v tom survive. A dám play. Čistá klasika, play vo všetkých hrách. No a chvíľu sa to bude načítavať. Adu, adu, badu, badu. Adu, badu, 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 badu. Adu, badu, badu. A zase od znova musíme dávať ready. Adu, badu, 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 badu. Adu, adu, badu, badu. Ak milujete Dead by Daylight, no tak napíšte do komentárov DBD. Všetko s veľkým. A ja vám dám na to srdiečko. No. Super, to telka tak učí. No počítaj sa. Gold Tower. Dobre. Tuto, ako aj vidíte, vľavo úplne dole, skoro úplne, no tak tam je 5 a tam sú také generátory, ktoré musíme, ako sa to volá, ktoré musíme zapnúť, ako je teraz toto. A toto je ten killer. A keď ťa zoberie, tak musíš klikať, aby si mu mohol utiecť. A nie je to až taká ľahká hra. Pretože ťažko sa tomu utečie. A to je tá vec, že keď dám take to chance to unhook, že sa unhooknem, že pôjdem pred z toho
ako keby rybárskeho tej veci, no tak sa tá červená vec rozšíri a ma to zabije. Nie po mne. Ako však ma netrafil? Smrad jeden. A už si ma zavesil. Víte, toto je tá vec, keď dám Textions to Anuk. Prosím, to musí dať. Čo. To skôr. Je po mne. A ako keby vašu dušu to zoberá. A ide to pekne odznova. A môžeme čakať na nový diel. Pa.